Dizajnový záhradný domček s prístrežkom môže byť súčasťou vašej nehnuteľnosti a zároveň funkčným spoločníkom, ktorý ukrie všetko potrebné záhradné náradie či dokonca grill a domov pre vášho štvornohého miláčika. Vďaka modernému dizajnu a rýchlej bezstarostnej montáži budete mať doslova v priebehu doobedia priestor, kde bezpečne uskladníte všetko potrebné. Pri montáži sa nemusíte bať o svoju záhradu, pretože naši montážnici nevyužívajú ťažkú techniku a trávnik či všetká ostatná zeleň zostane zachovaná bez poškodenia. Montované je moderné. Vyberte si svoj nový dizajnový záhradný domček na www.gardeon.sk.